Uplynulý víkend sme štartom sezóny otvorili ďalšiu kapitolu v histórii Fortuna ligy. Iná veľká futbalová kapitola sa pre zmenu uzavrela. Viac sa o nej dozviete v dnešnej talk show v polčase. Vítajte pri jej sledovaní. Verím, že znalcom futbalu bude všetko jasné, keď predstavím hostia. Tým je bývalý reprezentant a ikonický hráč Interu Bratislava, Roman Kratochvíľ. Vítaj. Ahoj, ďakujem za pozvanie. Ale k tomu, čo sa teda udialo v tvojom živote a v živote fanušikovskej obce Interu i slovenského futbalu, pretože aj pre ten si veľa urobil, sa dostaneme až o chvíľočku. Začneme teda Fortuna ligou. Prvé kolo je za nami. Mal si čas pri tých povinnostiach, ktoré si mal ho sledovať? Tak, keďže som absolvoval rozlúčkový zápas s kariérou, takže moc toho času nebolo, ale samozrejme výsledky poznám a ako asi každého, tak ma prekvapil ten výsledok z Michaloviec. Viem, že má Dunajská Streda nabitý program, ale ten rozdiel je veľký. Potom ma určite prekvapilo aj vysoké víťazstvo Trenčína a možno remíza Ružomberka z Osenicou. Takže myslím, že ostatné výsledky boli také viac menej očakávané. Majstrovský Slovan nezaváhal a v Poprade vyhral nad nováčikom z Liptovského Mikuláša 4-1. Emeška Žilina, to je klub, ktorý je tebe blízky, alebo netajíš sa tým, že tam Inter nie je, tak je jasné, že môžeš si vybrať aj iné mužstvo. Takže Žilina s víťazstvom 3-0 nad Cereďou. Čím ti Žilina najviac imponuje? Tak, mne sa hlavne ľúbi, jak tam robia s tou mládežou, jak si vedia aj v našich podmienkach vychovať vlastných hráčov, potom ich predať do zahraničia. Proste imponuje to, že tá práca s mládežou, že proste sú schopní si vychovať aj na slovenské pomery veľmi dobrých hráčov a potom ich aj veľa z nich sa presadilo v zahraničí, takže ľúbi sa mi ten ich štýl práce. Žilina samozrejme začala veľmi slubne aj sezónu na pohárovej scéne, ale položím ti inú otázku. Čo bude skôr? Budú Žilinčania, pretože zatiaľ sú posledným tímom, ktorý hral skupinovú fázu Ligy majstrov. Bude Žilina skôr opäť v skupine Ligy majstrov alebo Inter v najvyššej súťaži? Tak to keby som vedel povedať, no samozrejme, ja by som si veľmi prial, aby bol Inter naspäť v súťaži. Myslím, že tam patrí tak ako aj iné mužstva, také bašty slovenské, no ale ťažko povedať, no. Momentálne v tretej líge Inter, myslím, že najbližší cieľ by bol aspoň sa dostať do tej druhej a možno, že takže asi skôr tá Žilina, no. Ty si robil, čo sa dalo, zaznamenal si tam viacero postupov už v závere kariéry. Tá sa ale skončila minulý víkend alebo v piatok, veľké to bola rozlúčka. Je to definitívne? Môžem použiť taký ten bulvárny titulok a nadpis, že Roman Kratochvíľ skončil ako posledný z legendárnej slávnej éry Interu, ktorá získala double, alebo možno ešte Ďuro Cinege, povedzme, alebo niektorí ešte stále niekde nakopávajú? Ďuro Cinege možno hráva ešte tieto nižšie súťaže, ale čo sa týka mňa, už som tých rozlučiek párkrát som už povedal, že naozaj končím, ale vždycky ma nejak presvedčili, prehovorili, ani to nebol nejaký veľký problém, takže ja už tak trošku z nadsázkou hovorím, že radšej mi urobili tento rozlučkový zápas, aby mali istotu, že naozaj skončím. Takže myslím, že keď po tom, čo mi urobili takúto peknú rozlučku, môj súčasný posledný klub Jelka, tak asi to už bude naozaj definitívne. Zahral si v tom zápase aj za Jelku, aj za Inter. Neboli tam ale práve tí hráči z generácie Interu, s ktorými si pôsobil, ale ten Inter súčasný. Ukončil si to naozaj, ani nemôžeme povedať, že na vrchole, ale robil si, čo sa dalo, pretože tvoj vrchol bol niekde inde a ten bol naozaj výrazný a viditeľný. Videli sme tam aj tú penaltu v závere, takže to bola neodmysliteľná súčasť. Jedna z vecí, ktoré ťa charakterizovali, že si bol ohromný penaltový strelec, hoci na konci v rozlúčke prvú nedáš. Tak áno, ja hovorím, zo srandy som povedal, že brankár sa skoro aj pohol, preto dali opakovať, ale je pravda, že pol roka som prakticky už ani nekopol do lopty, takže to bolo také, asi to je nejaký signál, že naozaj má skončiť, takže ale bolo to pripravené, že by to opakovali dovtedy, dokiaľ by som nedal gól. My sa ale k tomu môžeme dostať, pretože Rafael Ratao včera v podstate takisto v kľúčovej situácii nepremenil pokutový kop, ktorý bol po faule na ňo. A ak to budeme mať aj obrazovo nachystané, tak sa na to môžeme pozrieť. Prípadne ty si ten zápas videl, takže myslíš si napríklad, že by malo platiť to, čo platilo kedysi u vás, že ty si bol na penalty určený a kopal si bez ohľadu na to, kto bol faulovaný. Tam sme aj včera videli v tom zápase, že Ratao hneď ako spadol, ukazoval, že ju ide kopať on. Tak neviem, my sme mali vždy určené pred zápasom, že kto bude exekútor pokutového kopu a nechcem hovoriť, neviem, kto bol určený v Slovane, ale každopádne je to skôr o psychike. No tú penaltu, samozrejme na tréningu je to oveľa ľahšie, to dá každý gól, ale tam to nie je len o kvalite, čo sa týka toho prevedenia, ale hlavne je to o hlave, takže ťažko povedať. No je veľa prípadov, čo sám faulovaný hráč nepremení tú penaltu, takže ale veľa aj dáva, takže
My sa teraz pozrieme na tvoje kariérne čísla. Už môžeme opäť od toho zápasu odskočiť. Hodilo sa to k tomu, pretože ozaj si bol penaltový špecialista. Chválili ťa za tie exekúcie aj tréneri, predovšetkým Jozef Bubenko, pod vedením ktorého aj ty si oslavoval dvakrát double. To bol veľký výsledok. Tu už máme pohľad na tvoju kariéru. Bola spojená predovšetkým s klubom, ktorého si bol odchovancom, Inter Bratislava. Ak to zoberieme tak, že bolo tam jediné hosťovanie, a to vo Vrábloch, ale nenadávaš na to ako hráči, ktorí odídu niekde do nižšej súťaže, lebo ty si z hosťovania priniesol manželku. Tak to je jedna vec, že som si odtiaľ priniesol manželku. Druhá vec, naozaj vtedy bola konkurencia veľká v Interi, takže ja sa na nikoho nedemám. Vtedy asi ešte na to nebola výkonnosť. A ja som bol naozaj rád, že som dostal ponuku z tých Vrábolov. To bola vtedy druhá liga. Som tam vydržal rok a pol a myslím si, že v konečnom dôsledku mi to dozaj pomohlo, lebo som hrával pravidelne, druhá liga bola kvalitná, takému mladému hráčovi to myslím, že pomohlo. Áno, tam vidíme zase zaujímavý, možno jeden z najväčších skokov, aké hráč môže dosiahnuť, keď z Konyasporu ide do Tomášova. To musela byť takisto obrovská udalosť. Tomášove, boli nejaké veľké hody vtedy, alebo jak ťa vítali? Ale nie, to v Tomášove som prakticky bol len dva tréningy, tam bol kamarát, bol tedy tréner, tak ja som bol zranený, ja som už ani hrávať nechcel, lebo som mal problémy s trieslami ten posledný rok v Turecku, no a on, to je kamarát, bývalý spoluhráč, proste bol tam tréner, tak ma zavolal, ale bol som tam asi len dva tréningy, takže tam som ani zápas neodohral. No a silný moment si zažil aj vo Vrakuni, pretože to sa hovorilo v spojitosti s tebou, že raz by si si chcel zahrať so synom, tvoj syn Patrik je brankár, takže vlastne vo Farbách v Rakune sa ti stala ale situácia. Jednak ste si aj spolu zahrali, ale takisto si aj proti nemu nastúpil, keď už chytal v domine a dal si mu gól. Ako dlho sa vtedy manželka s tebou nerozprávala? Tak, manželka už bola prekvapená, že som vôbec išiel hrať ten zápas, keď sa dozvedela, že hráme proti sebe, lebo predtým sme hrali spolu, či už to bolo v Interi, alebo aj v Jelke minulý rok. Tak sa bola pozrieť, lebo však máme to blízko, tak sa bola pozrieť, no a zhoda okolností sme vyhrali 1-0, dal som gól, tak to nešlo dosť ťažko, no takže mami sú také proste, no ale... Hovorím, ja jej hovorím s humorom, že keby aj ona bola v bráne, že aj tak dám gól, takže to je instinkt. Je to presne tak. Na obrancu si dával naozaj veľmi veľa gólov. 72 za celú kariéru, plus teda jeden reprezentačný. Niektoré zdroje ti ten reprezentačný chcú odobrať, ale my sme ti ho tam jednoznačne dali, pretože to je takisto vzácny zásah. Takže tuto to vidíme. Cez 200 zápasov v našej najvyššej súťaži iba s Interom. Najvyššej tureckej súťaži cez 200, takisto 39 gólov. Jeden z prvých hráčov si bol slovenský, ktorý v Turecku dláždili cestu možno aj ďalším, tak ako dnes vidíme, že tam síce skončil Martin Škrtel, ale takisto robil veľmi dobré meno. A tak by sme mohli pokračovať. A tu sú teda tie úspechy, ktoré sú spojené predovšetkým s bratislavským Interom. Bolo to niečo neopakovateľné? My vieme, že sa to podarilo neskôr aj Trenčinu, aj Slovanu, ale vy ste boli prví a dodnes na to ľudia spomínajú, pretože ozaj nič lepšie sa už Interu odtedy nepodarilo. Tak áno, v Interi bolo také menej úspešné obdobie. Pomenili sa tréneri, vtedy došiel pán tréner Bubenko. No a postupne jedna vec, že všetko fungovalo, ten trojuholník, funkcionári, hráči, tréneri. My sme mali naozaj iba jedinú, na čo sme sa sústredili, to bol fotbal, všetko, podmienky boli vytvorené naozaj vynikajúce. No a hlavne tréner Bubenko dostal aj dôveru, čo je tiež veľmi dôležité, že dostal dôveru a postupne každým rokom, krok po kroku sme sa zlepšovali a po treťom, druhom mieste potom prišlo dvakrát double, takže... Naozaj sú to pekné spomienky, veľmi rád na to spomínam. Szilárd Németh, keď vidíme tie všetky tie mená okolo, okrem iného, samozrejme Peter Babnič, a tak tu je Jozef Bubenko, za ním Laco Petráš, čo hráč, to reprezentant, pravdepodobne vtedy tak to vychádzalo, tak tej, či Váčku, alebo 21. V tej dobe sme boli prakticky celá základná jedenáctka, či už to bolo Amustovo, alebo vtedy bola aj silná éra 21, čo tam bol Cineke, Szili Németh, boli majstrovstvá Európy u nás, potom aj myslím na Olympiádu postupili, Vraťo Greško, Peťo Babnič, takže to bola naozaj silná generácia. Možno si mnohí teraz fanúšikovia Interu, ktorí to sledujú len z nostalgiou, tak pripomenú, že ach, ale nedá sa pozerať len do minulosti a ty si sa pozrel aj do budúcnosti. Tá potom bola zase spojená s Denizlisporom a tam prišli tiež veľké okamihy. Okrem iného sa ti podarilo to, čo si nedokázal, alebo čo ste nedokázali s Interom vtedy v tom výpetom dvojzápase s Lyonom, tak to sa ti práve v Turecku podarilo. Pozrime sa na slávnych hráčov, proti ktorým si ty nastúpil a proti ktorým si musel aj ty predvieť svoje majstrovstvo práve na tej medzinárodnej scéne. Bola ich plejada, ale takto sme to nejak vybrali my. Sú tam hráči z rôznych formácií, ale určite na každého z nich si narazil a nebolo to nič jednoduché. Takže z tejto štvorky koho by si vyzdvihol? Roberta Carlosa by si predbehol? Tak to neviem. Už keď bol v Turecku, už bol taký starší, ale strašne, ako o fotbole kvalitách sa nemusím baviť, ale veľmi pohodový, celý zápas sa smial. On to bral ako tréning, takže naozaj veľmi veľký sympaťák, pohodiak. A čo sa týka ostatných, s Hakanom Šukurom som stretával v tureckej lige. A
Deco a Junino, to sme vlastne s tým Lyonom, čo sa nám vlastne s Interom. Ja som mal také šťastie na ten Lyon, že s Interom sa nám to nepodarilo, čo sme dvakrát prehrali 2-1, vždycky gol v nadstavenom čase. No a zhodou okolností sme to dostali aj z Denizli a tam sme ich vyradili dosť prekvapujúco, takže taká malá pomsta za Inter. Áno, ešte tu máme ďalších zaujímavých, tak to by bolo na milión slajdov, aby sme to ukazovali, ale toto už sú veľké útočné SA. Klose, Raúl a Torres, menil si aj dresy, povedzme, s takýmito hráčmi? Tak keď sme hrali so Španielmi, aj s Nemcami, to bolo vtedy bratia, že áno, mám nejaké. Určite tieto patria medzi tie najvzácnejšie, lebo to bolo hlavne Španieli, si vtedy formovali tá veľká generácia okolo Iniestu, Xaviho, Alonza, a proste oni všetko povyhrávali potom majstrovstvá Európy, majstrovstvá sveta, takže bohužiaľ, akurát sme ich dostali vtedy v baráži a vtedy boli naozaj nad naše sily. To označuješ ako jeden zo svojich kariérnych vrcholov, práve ten reprezentačný dvojzápas. Áno, Španieli vtedy naštartovali famóznu éru, nám sa naopak nepodarilo postúpiť. Ja keď sa pozerám vlastne na tvoje kariérne milníky a všetky tie veci, ktoré sa ti podarili, tak snáď asi jediné, čo by ti chýbalo k absolútnej spokojnosti, by bola skupinová fáza Ligy majstrov a dostať sa na veľký turnaj s reprezentáciou. Presne tak, to z Interu sme sa pokúšali sa tam dostať, ale bohužiaľ nám to nevyšlo. A čo sa týka reprezentácie, tiež možno tomu prispelo aj moje hlúpe vylúčenie. V zápase San Marino je jedno z mála, keďže ja som sa vždy snažil hrať slušne, moc tých červených kariet som nemal, ale tak hlúpo som sa nechal vylúčiť a možno, že keď tak na to spätne pozerám, možno, že ma to stalo aj účasť vtedy na majstrovstvách, lebo ďalší zápas sme vyhrali doma s Polskom vtedy, čo Stano Šesták otáčal v posledných minútach. Chalani sa chytili a vtedy sa postúpilo vlastne do Juhoafrickej republiky. Navyše nad tým San Marinom sme vtedy vyhrali, takže to nebola nejaká, povedzme, že rozdielová červená karta, ale áno, môže to hráča poznačiť. Hrával si s číslom 7, to je tvoje šťastné číslo, veľa milníkov by sme tam tiež možno, že našli. Toto sú aha ďalšie slávne sedmičky, spoznal by si ich? To je Beckham, Henrik Larsson, myslím. No, dobre. Toto je, jak sa volá? Griezmann. A to dole neviem. A to je Luis Figo, predstav si. Takže na schvál sa naši tak kolegovia... Figo poznám, ale tu na podľa fotky nie. No vidíš to, kolegovia sa s tým pohrali. Tak účesovo si minimálne za tými sedmičkami zaostával. Nikdy si nebol takýto extravagantný. Tak myslím, že aj výkonnostne. Ja určite sa nechcem porovnať s týmito velikánmi, takže je tam jediná tá zhoda, že naozaj sme rovnaké číslo nosili. Keď hovoríme aj o tréneroch, s ktorými si sa stretol, či už ako hráč pod ich vedením, to je jedna kapitola. A ďalší tréner, na ktorého si narazil a nemáš na neho práve najlepšie spomienky, je Jose Mourinho, hoci vtedy bol skutočne ešte takéto ucho. Tak, ja som mal s ním možnosť, teda stretli sme sa v športovom pohári UEFA, prvý ročník, čo som pôsobil v Turecku a predtým sme vyradili, ja neviem, Lorient, Spartu Praha, Lyon sa nám podarili vyradiť, takže samozrejme všetci mali veľké očakávania, povedli nás videli vo finále a dostali sme Porto vtedy prakticky s neznámym trénerom Mourinhom, vtedy bol ešte mladý, začínajúci. Hrali sme v Porte, polčas 0-0. Na turecké pomery sa hralo dosť neskoro večer, o 11. večer začínal zápas, takže druhý polčas za 20 minút sme boli vybavení, takže sme prehrali, myslím, že 6-1, 6-2. Druhý zápas sme remizovali 2-2, tak sme vypadli. Takže, ale v tej dobe oni aj vyhrali ten pohár UEFA, na druhý rok vyhrali aj pohár ako Lígu majstrov dnešnú, takže málo tureckej kávy ste si dali pred tým zápasom, aby ste lepšie vládali. Mourinha uznávaš dodnes, alebo je nejaký tréner, ktorého máš vyššie v tej hierarchii? Ty sám sa trénerstvu venovať zatiaľ nechceš? Tak zrovna ten štýl, čo Mourinho preferuje, on skôr také defenzívnejší. Sa mi až tak nepáči, páčil sa mi napríklad Guardiola, alebo skôr taký ofenzívny futbol, takže skôr takýto typ trénerov sa mi ľudia. Hovorím teda o tom taktiež, nenápadne som ťa podpichol, že nejdeš ty trénovať. Uberáš sa iným smerom, si v rodinnej firme a možno by to tiež málo kto na teba povedal, ale zasvetil si aktuálne to obdobie života práci s kvetmi a mne si nič nedoniesol, však ja by som sa neurazil, keby si nejakú kytičku... No, možno keby si bol žena, tak ti niečo donesem. Tak aspoň kvetináči. Kvetináči. Kaktus. Naplňa ťa to, alebo je to len dočasné a vrátiš sa k futbalu? Nie, tak futbal už určite nie. Už predsa len v tomto veku to není také jednoduché. A vlastne paradoxne k tomu prispela aj korona, keďže bolo prerušené všetky súťaže. Nemal som čo robiť, išiel som švagrovi len pomôcť do roboty, lebo som sa doma nudil a nejak slovo dalo slovo, sme sa dali dokopy. Celkom ma tá práca chytila, je to taká menšia rodina firma. Už tam robí aj manželka, takže zatiaľ ma to celkom baví. Raz si prišiel domov a povedal si manželke, príjmeš moji rúži a odtedy pracuje v biznise aj ona. Dobre, teraz sa pozrieme spoločne na program kola. Vráťme sa k Fortuna Lige, pretože tá je nezastaviteľná. Takže takto vyzerá nasledujúce druhé kolo.
Sereď proti Ružomberku v piatok, Slovan Bratislava versus Trenčín sobota. Rovnako v sobotu hrá Pohronie s Michalovcami, no a nedeľný program Zlaté Moravce meška Žilina. Dac proti Liptovskému Mikulášu. Dac má teda šancu na reparát a chytiť sa, ale po pohárových povinnostiach to nebude jednoduché. A Senica, Trnavský Spartak takisto v nedeľu o 18. hodine. Šláger kola je teda, milí diváci, jednoznačný a veríme, že uvidíme ofenzívne gala predstavenie z oboch strán medzi bratislavským Slovanom a Trenčínom. A ak patríte medzi ľudí, ktorí majú radi taký ten tipérsky náboj, to znamená, že sledujete jednotlivé zápasy kola aj v kontexte toho, komu ste verili viac alebo menej, tak vám určite pomôže k orientácii aj to, ako vidí druhé kolo Roman Kratochvíľ. No, pozerám sa, že tým Michalovciam úplne neveríš v zápase v Žiari nad Hronom a tam sa ľahko nevyhráva. Tak každý zápas je iný. Myslím, že tieto mužstva sú väčšinou silnejšie doma, takže aj keď vyhrali pekne, veľkým rozdielom z toho Turecko, verím skôr domácemu prostrediu a že Pohronie vyhrá. Spartak Trnava, remíza u teba, je to, môžeme povedať, že také derby, aj keď nie veľkého rozsahu, ako majú so Slovanom, ale Michal Gašparík je mladý progresívny tréner, ktorý už v prvom kole ukázal, že má to mužstvo dobre nastavené. Vieš si predstaviť, že s Martinom Škrtelom by útočili na titul? Tak určite, už však dva roky dozadu sa im to aj podarilo, myslím, alebo tri. No a myslím, že tréner dostal dôveru, mladý tréner, zatiaľ to spláca aj výsledkami, aj hrou, takže prečo nie? A ten by určite chcel, aby tam nesvietila tá remíza v tvojom tipérskom nasadení, ale bol by rád, keby to bola jednoznačná dvojka Spartaka, ale to si musia vybaviť sami na trávniku a ja do tvojich tipov rozhodne vstupovať nebudem, práve naopak. Ďakujem ti za ne a ďakujem, že si prijal pozvanie a prišiel medzi nás. Medzi nás, myslím teda aj ten kruh, ktorý pripravuje našu talkshow v polčase. Želám ti všetko dobré, veľa zdravia, nech sa ti darí. Adresu poznáš, Kytica, Ruži, nič nepokazí. Ďakujem pekne za pozvanie a dobre, adresu poznám. Ďakujem veľmi pekne ešte raz. S vami sa lúči, milí diváci, a určite si nenechajte ujsť ani ďalšiu talk show v polčase.